3, 4. 35 rodín sa konečne dočkalo. V piatok ráno si predstavitelia mesta prevzali pomyselné kľúče od novovybudovaného bytového domu na ulici Frane Kráľa v Žarnovici. Mesto Žarnovice patrí medzi tie mesta, ktoré veľmi aktívne sa zúčastňujú tých štátnych programov, ktoré sa dotýkajú nájomných bytov. A to už od roku 2000, preto v Žarnovici je už zhruba 83 nájomných bytov. Je to veľmi dobrý trend. Žarnovica je práve to mesto, ktoré stabilizuje ľudí, stabilizuje obyvateľov a práve tento prírastok v podobe 35 nových nájomných bytov je práve to, čo znamená, že mesto má záujem o nových obyvateľov a že práve títo ľudia nájdú naozaj nové bývanie, ktoré je naozaj veľmi pekné a veľmi dôstojné. Keďže 35 nájomných bytových jednotiek bolo vybudovaných s podporou Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky a Štátneho fondu rozvoja bývania, okrem predstaviteľov mesta a zhotoviteľa sa slavnostného odovzdávania zúčastnili aj zástupcovia týchto inštitúcií. No najväčšiu radosť z tohto aktu mali samozrejme budúci nájomníci. Sú to veľmi pekné byty, priestranné a dúfam, že aj dobre sa tu bude bývať. Páčila sa mi tá podlaha, šedá stena a potom ešte tá kuchyňa. Čakali sme príliš dlho, ale je to už, chvála Bohu, ďaká pánovi primátorovi, ale ďaká mestu, že sa dostali takémuto krásnemu bytu. Bývame síce pod nájme, ale toto sa nedá porovnať. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Aj keď sa finále, teda odovzdávanie bytov, nakoniec pretiahlo papierovo na koniec leta, samotná výstavba nezaznamenala žiadne väčšie problémy. Pri samotnej realizácii neboli ani sa nevyskytli žiadne technické problémy. Bol urobený projekt pre územné konanie a stavebné povolenie, realizačný projekt, takže profesionálnou činnosťou sme obiekt zvládli bez nejakýchkoľvek problémov a veľkých problémov. Na každom zo siedmých podlaží je 5 samostatných bytov. Noví nájomníci sa teda nasťahujú do siedmých garsónok, 16 jednoizbových a 12 dvojizbových bytov. Samozrejmosťou je aj moderný výťah. Budúci smer Jalty, nahor. No, ja som veľmi rád, že sa nám podarilo už dostať do takého štádia, že oficiálne je odovzdaná tento bytový dom aj zo strany dodávateľa. Vlastne nebráni tomu, aby sa podpisovali nájomné zmluvy s uchádzačmi a tí už vlastne, aby si pomaly mohli začať sťahovať. Takže dúfam, že sa nám to podarí všetko stihnúť a v tomto novom peknom bývaní nájdu nový domov. Mesto teda už v najbližších dňoch bude postupne vyzývať nových nájomníkov na podpisovanie nájomných zmluv a odovzdávanie kľúčov. Podľa ich vyjadrenia budú robiť všetko preto, aby sa do svojich bytov mohli nasťahovať už v októbri.